došli do Prievidze. Dobre. Firma Brose je veľký dodávateľ dielo pre auta a my sme rozhodli, že budem tu investovať. Budem tu staviať veľkú strategickú závod, strategický závod. A tento závod budem vám predstaviť ešte detaily, ale tento závod budeme staviať ešte tento rok a budeme začať a budeme končiť budúci rok v lete. Prvý krok a už budeme tam vyrábať a budeme začať mať také 600 ľudí, ale keď všetko ide podľa plánu, budeme o mnoho viac ľudí. Aký je objem investície? Začiaľ sme podpísali spolu zo Slovenskej republiky 500 miliónov euro a 600 ľudí a ďalšie kroky plánujeme už teraz, ale začiaľ oficiálne 600 ľudí 550 miliónov. Môžeme si povedať, že akí ľudia to majú uplatnenie, že koho zamestnáte, aké musí byť zameranie, aké to vyučenie? My máme výrobu, to je hlavný montáž, to nie je ťažká práca, ale je radšej rýchla práca a detailná práca. Máme veľa tých, tak to sú výrobné. Ľudí vo výrobe potrebujeme také 80%. A potrebujeme tiež kvalifikovaných ľudí, inžinierov, budeme tiež mať vývoj. To tiež budem dneska predstaviť, že plánujeme tiež tu mať veľký vývoj. Môžeme aj niečo o mzde povedať, že to by možno ľudí zaujímalo v regióne, že koľko si môžu zarobiť v našej firme tu? Veľmi ťažko tam povedať priemer. Priemer, ja budem zarábať viac ako niekto vo výrobe, priemer z toho nič nehovorí. Ale musím povedať, že pre Brose nie je najdôležitejší 0,5% viac zisk. Brose je rodičovská firma, už viac ako 100 rokov robíme, sme na trhu, sám financovaní, to znamená, u nás nie je najdôležitejší zisk, evidentne musíme zarábať peniaze. Sme hospodárska firma. Ale u nás je najdôležitejšie, že ľudia sú spokojní, že sú motivovaní a máme už viac ako 50 závodov a na celom svete máme najlepšie meno. Hovorili ste o 600 ľuďoch v prvej fázi, v konečnej fázi by to mohlo byť koľko? Ja som inžinier, preto čísla pre mňa majú niečo konečné. Ja chcem radšej teraz povedať, že 600 ľudí veľmi rýchlo budem mať, ale my máme najväčší závod v Českej republike, Kopřivnice, tento závod má 10 rokov a má teraz 3000 ľudí. A viac nechcem povedať. A pre akú automobilku to ešte vlastne vydávate? Áno. S ktorými? Každý tretí auto na našom planéte má diely z Brose. My sme 5. Najväčší dodávateľ na svete vôbec. A začal každé tretí auto a hovorím, že 80 OEM, 80 výrobkov auta majú naše diely, kúpia naše diely. Asi sídlo firmy je kde? Centrála je v Nemecku, to je klasická firma z Coburga. Coburg je centrála a tam je najväčší vývoj, ale vývoj, hovorím, tiež budeme mať tu a centrála je Coburg. Prečo ste sa rozhodli pre Prievidzu? Prečo ste sa rozhodli pre Prievidzu? Ja som bol skoro 2 roky dozadu. Som bol v aute a som pozeral celú Slovensku. A mesta, regióny, ja som rozprával tam s ľuďmi a tak ďalej. A ja som videl veľmi dobre pozemky. A najlepší pozemok a najlepší pocit som mal tu. Preto všetko spolu, nie? Ten celý obraz bol vynikajúce a Prievidza, musím povedať, robil tiež už veľmi dobrú prácu vopred a ja si myslím, že dále budú robiť veľmi dobrú spolu. Na aké rozlohe bude stavať fabrika, alebo tá výrobňa, aká rozloha a kedy teda presne začnete stavať? Presne staviať budeme v októbri 2015, tento rok už. Budeme staviať také 6 až 8 mesiacov. A už v lete budeme začať vyrábať, to znamená ľudí už potrebujeme teraz, druhý pol 2015 budeme začať. My máme veľký závod tiež v Bratislave a tento závod bude ten na tréning a tam budeme cvičiť tie ľudí. Ešte vaše meno? Axel Malina, ja som začal riaditeľ, konateľ v Bratislave, som teraz už 7 rokov na Slovensku. Som sa učil jazyk, možno ste si všimli, a to je srdce. Ja chcem ukázať, že mám pasiu pre prácu a tiež pre ľudí. A to je najdôležitejšie. Budete tiež vidieť tie architektonické veci, ktoré robíme.
Môj hlavný cieľ je, že nie len manažéri a toto je výroba, ale že my všetci sme. My sa celý čas sa stretávame a pracujeme spolu. A preto tiež mám ľudí dneska tu, z Broze, z Nemecko, Broze Bratislava. A budem vám ukázať, že ľudí tiež. To je my sme Broze.